Takže čauky ľudia u nového videa, dneska si zahráme na Hypixely v Minecrafte Bed Wars. Zapla som trošku neskôr natáčanie, ale to nevadí, prosím vlnu. Prosím. Idem tam. Idem na červený, no na ružového teda. Toto sa mi stalo teraz po druhé. Kúpim si teda kamenný meč, nebo vlnu, teraz kamenný meč. A takto idem už konečne na tých ružových, lebo ja blázním. Sú toto vôbec ružové? Nie sú toto červené? Dobre, sú to ružové. Teraz hrám na notebooku a väčšinou hrám na počítači, preto mi to tak nejde. Tu sú už rúžoví, už sú tam. Ale zdá sa mi tak, že aqua tam nie sú. Ideme na nich. Ideme im zničiť poskeľ. Lebo oni ešte majú, dobré. Áno, aqua nie sú, lebo oni teraz zabili jedného, lebo on zabil teraz ružového. A teraz im bude ničiť poskeľ. Do keľu to trvá tak dlho, kým sa tam dostávam. Oni zistia, že sa k nim dostávam, kým sa tam nedostávam. Šup, nice. Zničím teraz poskeľ. Nie! Dobre, zabili ma, ale to nevadí. Oni teraz pôjdu zničiť moju poskeľ, ale to nevadí vôbec. Dobre, nevadí. Nie, nevadí, ideme ešte. Dobre, trošku sa mi to seká, no. Zase sme bieli, nevadí. Prečo by to malo vadiť? Ideme zase na aqua. Aqua sú teraz rúžoví, teraz nie sú, tak ideme zase na rúžových, ale ja sa budem, že nás zase aqua je rúžových proste. Nie som zvyknutá na notebook, ale na klávesnicu. Jedno železo, prosím. Teda jeden gold. Teraz som strihala 2 videá, no tak
preto mi to tak nejde. Prečo som si... To je jedno. Nožnice, to... Tak. Som sa zlákal, že našli... šedých. A žltých, OK. Ja idem na... rúžového. Má tá poskeľ. A nie, takže ona je tá poskeľ toto. To nebola moja poskeľ. Sa bojím, že mám málo voľný. Tie dva bloky tam dávam na to, aby ma pre istotu nevideli. Lebo idú na mňa, do keľu, ale mne je to úplne jedno. Aby ich to zdržalo, preto som dávam tie bloky. Super, zničili poskeľ. To sa nevyplatí. Ja sa bojím, že má luk. Ja sa bojím, že má luk. Ten typek. Alebo rúžového. Ten mŕtvý. Ja nemám už žiadnu voľnu. Tu neviem, kto bol, ale idem si tu kúpiť tú voľnu. Dobre, mám stack. Do keľu, oni už sú tu. Oni už sú tu. No tak toto bude asi v dnešnom videu všetko. Je to len 7-minútové video, ale to nevadí. Ale na budúce si tiež zahráme video a možno aj Skyward. Tak sa ďalej.